Ahojte, v tomto videu si spolu prejdeme maturitu 2012 Language in Use, časť 1, part 1, Canadian English. Prejdeme si všetky tie body, vlastne od 21 po 30. Vysvetlíme si, prečo tam zvolili tú možnosť, ktorá je správna, a taktiež si preložíme text, aby sme všetkému rozumeli. Môžeme ísť na to. Canadian English, kanadská angličtina. Tu vidíme už príklad 0,0, že správna odpoveď je C. It isn't always easy these days to distinguish between people from different English-speaking countries. Nie je vždy jednoduché momentálne, alebo teda doslovne tieto dni, rozlíšiť alebo rozpoznať rozdiel medzi ľuďmi z rôznych anglicky hovoriacich krajín. Takže toto my nevyberáme, to nám už doplnili between, medzi. Pozrime sa aj na tie ostatné. A máme among, tiež medzi alebo spomedzi, apart, stranou alebo bokom, between, medzi, besides, popri. Vlastne máme tu among a between, obidve znamenajú medzi. A aký je medzi tým rozdiel? Among sa používa, pokiaľ máme nejaký veľký súbor vecí, veľa skupín vecí, vtedy sa použije among. A between sa použije, pokiaľ sú to dve veci, dve osoby alebo menší počet skupín. Čiže tu máme anglicky hovoriace krajiny, čiže je tam pár skupiniek, áno, povedzme, že do 10 a among, keby to bolo napríklad nad 100 skupín, vtedy by sa použilo among. Ale s týmto sa vy príliš nemusíte zaoberať s tými príkladmi, len aby sme vedeli, čo ktoré znamená. Môžeme ísť na ďalšie, tu už budeme vyberať. Odporúčam, aby ste si najskôr spravili tú maturitu sami, a potom si to takto spolu skontrolujeme a vysvetlíme. Takže môžeme ísť na ďalšiu vetu. What part of the States do you come from? Z akej časti Spojených štátov pochádzaš? I'm not American, I'm Canadian. Ja nie som Američan, ja som Kanaďan. This is a mistake that Europeans often make. Správna odpoveď C. Prepáčte, som vám to nepreklikla. To je chyba, ktorú Európania často robia. Preto sme vybrali make, že odpoveď C, pretože vždycky sa používa make mistake, spraviť chybu. Inak tu máme ešte aj do, robiť. Say je povedať, correct, opraviť. V tomto treba vedieť, že určité podstatné mená sa spájajú so slovesom do a určité so slovesom make. Čiže vždycky je make mistake. Môžeme ísť na ďalšiu vetu. Many Americans admit that it takes them a while to tell if it's an American talking or a Canadian. Veľa Američanov priznáva, že im to chvíľu trvá, aby povedali, či je to americká reč alebo kanadská. Takže tu je správna odpoveď tell. Kvôli tomu, že povedať. Máme tu ešte speak, sa preklikneme zase speak, alebo talk. Obidve sa používajú z tu, to skôr ako rozprávať sa. Speak, hovoriť, rozprávať, informovať, talk, rozprávať sa. Takže v tomto sa nám najviac hodí tell, povedať niekomu niečo. Ísť naspäť. This upsets, B je správne, some Canadians because they want people to.
recognize them as Canadians. Takže to znepokojuje niektorých Kanaďanov, pretože chcú, aby ich ľudia rozpoznávali ako Kanaďanov. Čiže 23 sme mali. Upsets znepokojuje. To vyberieme podľa významu, pretože use je používať, please, prosiť, change, zmeniť. Takže upset znepokojuje. A 24, tu je správne recognize, rozpoznať alebo rozoznať ich. Zase podľa významu, pretože find je nájsť, differ, líšiť sa, differ from, líšiť sa od, meet, stretnúť, že podľa významu jedine recognize. They want everyone to know that Canada is an independent nation with its own special character. Chcú, aby vedeli, že Kanada je nezávislý národ alebo nezávislý štát so svojimi vlastnými špeciálnymi vlastnosťami. Preto je tu odpoveď Dčko, character, čo je vlastne nejaká povaha alebo vlastnosť, charakter osoby alebo skupiny ľudí. Ďalej tu máme ešte feature, Ačko. Feature je nejaký rys alebo nejaká črta. A môže to byť nejaká dôležitá časť. Napríklad feature, časť tváre nejaká. Áno, že títo ľudia sa vyznačujú tým, že majú takéto oči. Napríklad. Nature, temperament, type, druh. Takže zase podľa prekladu jednoznačne to D. Potom sa preklikneme a ďalší odstavček tam máme. From the very first, Canada was a country with two languages, neither of which influenced the other very much, because the French and the British spoke to each other so little. Od samého začiatku Kanada bola krajina s dvoma jazykmi. Odpoveď C6. Neither, ani jeden neovplyvnil ten druhý jazyk, príliš, pretože Francúzi a Briti sa rozprávali príliš málo. So little. Tu so little. A ideme si vysvetliť. Čiže v tej prvej časti sme dali ani jeden neovplyvnil. Ani jeden sa prekladá ako neither, preto sme vybrali C. Either, máme tu ďalej. Either, to je buď some, niektorý. Neither, ani jeden. A nor je vlastne skratka toho neither. Keď to máme vo vete napríklad neither you nor me. Ani ty, ani ja. Tedy to znamená ani. A potom sme tu mali so little. Príliš málo sa rozprávali. Máme such, znamená tak. Such as, tak ako. As ako. So. V tomto, pokiaľ je to spojené s prídavným menom, tak to má takú tú funkciu zdôraznenia. Zdôrazňuje ešte viacej to prídavné meno. Takže jednoznačne to so. Canadian English has remained very like American English, and the influence of the Indian and Inuit languages was no greater than the influence of French. Takže tu máme kanadská angličtina zostala 28. Remained, odpoveď A, zostala veľmi podobná americkej angličtine a vplyv indiánskych a inuitských jazykov nebol väčší než vplyv francúzštiny. Takže keď sa pozrieme na tie odpovede,
Remain je zostať. Takže podľa významu. Pretože remind je pripomenúť, repair, základný tvor opraviť, repeat, opakovať. Takže v tomto podľa významu jednoznačne remained. There are some important words that have found their way from Canadian dictionaries into British ones. Tu sa zastavíme. Takže sú niektoré dôležité slová, ktoré našli svoju cestu z kanadských slovníkov do britských. Našli, have found, sme doplnili, je to odpoveď be. Je tu použitý predprítomný čas, a to kvôli tomu, že hovoríme o minulosti, ale není tam presne uvedené, kedy sa to stalo. Takže máme tu rôzne tvary, máme tu tvary aj pasívu, ale to v tomto prípade nie. Have found. Áno, a máme tu words, takže to nám aj pomáha, že jasne toto nemôže byť to a, keď je tam was, nemôže tam byť s-ko na konci, keď sú to slova množné číslo. But sometimes Canadian English and American English are described together as North American English. Ale niekedy kanadská angličtina a americká angličtina sú opisované spolu ako severoamerická angličtina. Tu už máme trpný rod, pasív, preto are described, sú opisované. Dobre, takže to sme si prešli, vysvetlili celú túto prvú časť. Pokiaľ máte nejaké otázky, môžete písať pod video do komentárov a ja vám budem držať palce na maturite. Ahojte.